Sme pred Cargom v londýnskom Old Street a veľmi som rada, že sa rozprávam s hlavným človekom kapely Vidiek. Pekne, krásne vítam. Ako sa cítite po dnešnom koncerte? Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že sme nesklamali publikum a koncert mal úspech, lebo nikto nás nenaháňal. Ani sme dostali na držku, takže je to všetko v poriadku. A čo ste očakávali, že dostanete na držku? Áno, že keby sme sa pomýlili veľakrát, ale dnes sme sa ani raz nepomýlili, takže to dobre dopadlo. Vy sa zvyknete mýliť, hej? Určite každý koncert, ale zrovna tento nie. Ale tie chyby náhodou nie sú niekedy to, čo ten koncert najviac okorení? Áno, no ale keď neurobím nejakú chybu, tak urobím nejakú opičku a všetko je v poriadku. Tak to treba, bez toho to nejde. Radi koncertujete v Londýne? Áno, veľmi rád. A Londýn je bližšie než, čo ja viem, že Košice. Teda časovo. Povedzte všetkým poslucháčom, ako často chodievate do Londýna? Aspoň raz do roka, lebo tu máme skvelé publikum, ktoré sa na nás celý rok teší a my sa zase naň. A okrem toho veľmi rád chodím po východnom Londýne alebo po Camden, lebo sú tu veľmi príjemné krčmičky, ktoré bohužiaľ na Slovensku už nie sú také úplne obyčajné pre mladých ľudí alebo pre takých bežných ľudí, kde točia veľmi dobré pivo, aj víno a veľmi dobrá hudba znie z jukeboxov a ja to tu mám strašne rád. Ja som veľmi prekvapená, lebo Slováci a Česi nadávajú, že tu na ani pivo nie je dobré a tu na mi vy poviete, že v Londýne je dobré pivo. Tak aké to bolo? Ktoré? Anglické nebo daj? Mne sa celkom páči aj anglické, aj írske, aj austrálske piva, ktoré u nás nie sú a veľmi rád si vychutnám, že my ideme s kapelou od krčmy pop-up a degustujeme. A myslím, že mne minule najviac chutil, myslím, že sa volá Forester, alebo tak nejak. Fosters, áno. To je novozelandské? Austrálske. A tak mi zachutilo, že potom som bol aj na Bratislave a naše už mi tak potom nechutili. Zase som si zvykol na naše a teraz znova som prešiel zase na to austrálske. No ja som veľmi prekvapená, je to veľmi asi pozitívne pre niektorých ľudí, ktorí tu nažijú v Anglicku, všetci nadávajú na to pivo. A to je skvelé, lebo si to neuvedomujú, že čo ja viem, že aj veľmi dobré fast foody sú tu a také... Veľmi zdravé však. Až tak zdravé nie sú, ale sú finančne náročné a pritom celkom fajn k tomu pivu. Tak to určite. Čo sa vám nepáči na Londýne? Zatiaľ ešte nemám, čo by sa mi nepáčilo. Hovorím, že ešte ani raz sme nedostali na hubu. Takže mne sa páči Londýn. Aj hovorím, že oveľa viacej sa mi páči Camden, alebo tento východný Londýn, ako už dnes turistické Soho, alebo jak sa tam hrá teraz, jak sa teraz tam hrá tenis, Wimbledon. To sa mi zdá byť také nie veľmi pre ľudí. Tak vy zvyčajne koncertujete blízko pri Camdene, tak to máte dobre, nie? Ale my aj koncertujeme aj v Spojených štátoch, že čo ja viem, v Chicagu alebo v New Yorku, kde sú oveľa snobskejšie štvrte než v Londýne. Ale mne sa Londýn najviac páči ten taký študentský, kde je bezprostredná atmosféra, kde sa nikto na nič nehrá, ako čo ja viem v tom Wimbledone, že všetci sa hrajú na princezne a princov a tu je každý sám sebou. To je pravda niekedy, ale študovala som v Londýne, nevždy je to tak. Ten študentský život tu nebol vôbec príjemný, na nešťastie. Kedy sa tu chystáte naspäť znovu pozrieť? Ja neviem, či pracovne, či osobne, chodívate aj osobne? Budem musieť prísť, lebo moja dcéra je majsterka v golfe a určite keď bude nejaký veľký golfový turnaj, juniorský alebo amatérsky, tak veľmi rád s ňou sem prídem. Takú otázku mám, čo máte na Slovensku najradšej? Na Slovensku moju dceru a manželku. Wow, to bolo krásne, to bolo veľmi krásne. Ste veľmi úspešná skupina Vidiek. Čo pokladáte za najväčší úspech? Či osobný, aj s kapelou? Aj s kapelou, aj osobný, že už vyše 20 rokov
tvoríme a fungujeme v tej istej zostave. To je úplne skvelé. A tešíme sa úplne na každý koncert, lebo ani jeden koncert nemáme ako povinnosť alebo prácu, ale ako zábavu. Našťastie nielen pre nás, ale aj naše publikum. To určite, no to sme videli dnes. A čo to cestovanie? Nevadí vám to? A do Londýna to nie je tak ďaleko. Oveľa bližšie, ak nenávidím cestu do New Yorku, lebo to je, myslím, cez 10 hodín na riti. A toto je príjemné. Ako do Londýna prejde veľmi rýchlo cesta, že len si čo si zdriemnem a už som tu. Ahoj, tu je Jano Kuric zo skupiny Vidiek a pozdravujem všetkých poslucháčov. Hi everybody, I'm Jan Kuric from Vidiek. You are welcome and I would like to say hi to listeners of RTI.